Ešte pred začiatkom tohto videjka vás chcem upozorniť, dajte odber a like, nič vás to nestojí, trvá to len pár sekúnd a pomaly sa blížime ku 1000. Ďakujem vám veľmi pekne a dajte odber a like. Že ok ľudia, takže ak môžete vidieť, došiel balík, takže poďme teraz na unboxing. Že ok ľudia, takže ja vás vítam u ďalšieho videjka na kanále Pyro Perfect. A dnešné videjko tu máme unboxing pyrotechniky od Ecopyra, takže môžeme ísť vlastne na to. Takže som vám dal do komunity, že bude ďalšie videjko, takže máme tu takýto balíček a ideme ešte ďalej objednávať. Budú v tomto roku ďalšie unboxingy odpali a teda. Dobre, takže ako prvé tu môžete vidieť, máme tu takéto dymovnice. To sú obená dymovnice, je to Yellow Smoke, je to vlastne dymovnica kategória P1, je to čas 40 sekúnd, čiže takto môžete vidieť. Dobrá dymovnica, ešte budem vlastne objednať takúto dymovnicu, alebo ešte ďalšiu inú farbu. Takže môžete vidieť Yellow Smoke. Že poďme na ďalší. Že ako tu máme vlastne takýto kompakt, je to Optic kompakt. Keď som mal v tomto unboxingu, som to mal. Takže máme už 3 kompakty, jedný gulové pumy, čo môžete vidieť unboxing. Čiže takýto kompakt. Hej. Takže ak môžete vidieť. Ale halus je to, že tu je zápalná šnúra. A to je halus. A vlastne od výroby Pyromax 63. Kategória F2 tu je. Tak to môžete vidieť. Takýto efekty by tu malo mať. Poďme ďalej. Že ako viete, tu máme vlastne takéto mini rocket. Takže je to od Panta Pyrotechnik, takéto raketky mám. Mi to došlo v tom druhom balíčku unboxingu. Čiže jak to môžete vidieť, je to kategória F2, rok výroby 2025, má to nek 55 gramov na celé balenie, tak to môžete vidieť. Už ste mohli vidieť odpad na toto, som vlastne s tým spokojný, takže tak môžete vidieť, takže poďme ďalej. Že ako štvrté tu máme takéto petardy, je to vlastne Zoom Boom petardy, je to kategória F2 od výroby Jaja Dinosaura, je to Zoom Boom, Zombie Salute, takže ja ešte budem objednávať takéto Zoom Boomy, ale ešte iné Zoom Boomy, takže je to vlastne 20 kusov tam je, kategória F2, koľko to má nek, to neviem, takéto vajíčka. Dobre, uvidíte v odpale. Ako 5. máme vlastne fontány do ruky. Tak to máte fontány do ruky, má to 4-krát. No to. Čakaj, rozbalím to, že ak to vypadá vlastne. Tak. Také tak, polička Harry Potter. Ale budem vlastne aj objednávať normálne fontány. To je dobré, že takto je kvalitné. No, na to som veľmi rád. Takže takto. Otrám do ruky a totálne, ktoré ako na celé balenie to má 28 gramov. Je to kategória F1, ak môžete vidieť. A tuším, že jedna má 7 gramov na jednu. Od výroby, že to je to výroby je to. Takže uvidíme. Takže poďme na ďalší. Takže máme tu vlastne 10 kusov, tuším, tieto crash petardy. Ja som ju objednal zás, lebo sa mi veľmi osvedčili. Dobré sú tieto petardy. Skúšal som ich. Len v tom videjku od Faun mi vypadol knot.
takže som nevedel to naspäť, tak som aj zobral. Som odpalil ešte jednu, takže takto môžete vidieť. Dobre petardy, dobre búchajú, takže som ich mám. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Potom ako posledné tu máme vlastne dvakrát takéto veľký rotáček. Toto tu som nemal nikdy, alebo som to mal, neviem. To od výroby Classic. To na balenie 4,8 gramov. 4,8 gramov. Je to kategória F1. Rok výroby 2022. OK. Vlastne tak sa to vypadá. Tak to vypadá. Že dvakrát máme. Takže krabica je už prázdna. A ešte je dobré, že aj výplň tu dávajú. To je najlepšie. Že aj výplň dávajú sem. Takže takto, že balíček je prázdny. Pomená. Čo som všetko objednal v tejto príležitosti. Poďme sa to takto pekne poukladať. Vám to ukážem. OK, takže ak môžete vidieť, dostal som vlastne jedenkrát Optik Compact. Potom jedenkrát mini rocket od Panty, potom dvakrát veľký rotáček od Classic a potom jedenkrát Yellow Smoke dymovnice, potom jedenkrát Zoom Boom petardy, potom jedenkrát takúto fontánu do ruky, je to jak pyro pochodem, také niečo, je to fontána, a 10 krát týchto Crash petard od Pyromax. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalších videjka na kanále Pyro Perfect. Čaute.